Čaute, pri ďalšiu videjku. Znovu sa na vaše obrazovky vracia obľúbená séria. Tento hokej na Roblox sa si verám Nemecko. Teraz sa momentálne dostávam do šanca, je to gól. Ľudia, ja dávam znova prvý gól. Stav je 1-1. Ten gól treba ešte osláviť. Je to môj prvý gól po dlhom čase, ľudia. A teraz je tu ďalšia šanca a je tu gól, pekný gól do šibenice, by sa to nazval šibenica, no aký ste hokej, neviem. Pekne to oslavíme, pekne a idem si zahrať za brankára, takže teraz budem momentálne v bráne. Momentálne sa rozohráva a stále som v bráne. Ježiško, Marišky, tu šanca na mňa a bude to gól. Moc mi to brne nejde a skončí to gólom, takže stav je 2-1, prepáčte. To je ďalšia šanca pre mňa, 2-1 je stav, ja dávam bombu a je to gól, 3-1 je stav. Stav je 3-1, dúfam, že to nedobehnú, ak áno, tak sa skúsim dať do druhého týmu. Stav je stále 3-1, treba to pekne oslaviť. Stav je 3-1, ďalšia šanca a je to gól. 4-3, oni to dobehli, ale treba dať rozhodnúť gól a ja sa dávam do druhého týmu a skúsim to vyhrať s tým týmom. Máme šancu, uhrať ma puk a dáva gól, stav je 4-4, je to remíza, treba to takto všetko využívať. A možno je tam šanca ísť do predĺženia. Aj keď ešte druhá tretina, je tam šanca aj na vyhratie tohto zápasu. Stávam ďalšia šanca a pekný gól. Ešte sa v druhej tretine dávam ja ten rozhodujúci gól. 5-4 pre náš tým. Vancouver vyhráva nad Nemeckom. 5-4, ľudia. Treba to pekne oslaviť, tento pekný gól, ľudia. Sa ide rozohrávať. A dúfam, že takto bude stále. Máme ďalšia šanca a nepremenená. Ja doberiem puk, mám puk, zlá strela. Môže dať gól, treba si to brániť. Pozor, ľudia, máme puk, ľudia. Máme puk, pekne sa dáme pred seba. Má puk a je to gól. Máme asistenciu na 6. gól v tomto zápase. V tomto zápase už nič neudialo a sa s vami lúčim. Čaute.